Vítame vás u nového videa, tak a podarilo sa nám chytiť tú najlepšiu mapu Čína. Áno. A spolu s Marekom v týme. Áno, tu je Romanka, stojí, tu je Romanka. Má nový skin a pekný. Ja idem posávať cestu na Irony. Okidoki. A to je mega, že sme spolu. Po dlhej dobe sme spolu veľmi. A sme veľmi radi, lebo sme kokosy. Tak, Romanka. No. Takže ja som práve spadol, lebo jeden ma podkopal. I've been entered down it. Potrebujem posledný iron. Kupujem akurát veľa blokov. On tu napísal. Ja už mám ironový meč, Romy. Romy. Marek, my sme Filovi. Áno. Romy, skontroluj mi to, prosím ťa. Mám ho pekný? Áno. Ďakujem. No a keby sme sa pýtate, že prečo, tak ma pýtal, Čo? no, že keby chcete vedieť, prečo som ma pýtal, že či je pekný, tak sme hrali raz spolu mapu, čo sme nenatáčali. A on mi hovoril, že používam Diamond Match a ja, že nemáš, a on prečo? A ja, že lebo nie je pekný, tak teraz sa ma pýtal, či už je pekný. No, taký menší, oh yeah. Vole! To kto bol? My tu máme neviditeľného, ale on ma tak skilloval. Á, zelený! Ja ho nevidím. To ti pravím. Zabil som ho. No a presne sa zabil mňa. Takže máš zlak, moja. No veď toto. Romy, chceš 4 irony? Nechcem, ja nechcem. No a... Dobre, že sme spolu. Hej. Spravím to taký lepšie, že damn. To čo je? Dá sa to preskákať? Ty volené. Ide k nám oný. Creeper. Zelený. Ne. Idem. Bože, nestíham. To prdal, všetci teraz sme padli. Ale dali sme ho. A lepšie musíme zastávať posteľ. Čako na to. Ešte musím si kúpiť knockback tyčku, jedlo a... Ja furt padám. No, ja iba tak sa zachraňujem trocha. Jedlo kúpime 6 steakov. Ja mám najradšej vypínačky poriadne, také, že zmastíme všetkých.
Vždy my s Romankou vyhrajeme, lebo my sme čo? Professional. Keď chcete od nás pomoc, tak nám zavolajte na číslo 0903 618 109. Poskytneme vám pomoc v Bedwarse alebo v ostatných minihrách, kde sa killuje. A my vám pomôžeme tak, že vám vypneme ostatných ľudí a vyhrášte vy. No tak ja tam idem zastavať tú posteľ, sakra, teraz som si položila pred seba blok, naozaj spoločne. Ja ju zastavujem zatiaľ spredu. Lebo sú nejak slabo zastávala. Ešte on idem. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Ja som zatiaľ tu postavila bloky a... No a... Zatiaľ nikto nejde na nás. No. No áno. Rami, kde si ty? Tuto zastavujem posteľ. Zozadu? Hej. Aha, už ťa vidím. Ahoj. Idú na nás, ničia nám posteľ. Rami. No, ale ja nikoho nevidím. Kilec, ja ho ty ho vidíš? Ja ne. Ja som ho vypol. On mal irony. Mám... Čo? Ty si veľmi dobrý vtipkár. Jop, to mi hovoria v škole. Ale počúvaj, sme mali hodinu prírodovedy a prišla iná učiteľka, lebo nebola naša. No tak proste prišla. To nebola tá, čo máme Bobkovú, ale nejaká Melegová prišla. No, prišla do triedy a sme sa naučili a ešte sme mali trochu čas. Sme urobili všetko a potom ona povedala, že poďme do kruhu a povedzte mi všetci, že ktorý chlapec je najobľúbenejší v triede a všetci na mňa. Je tak pomaly dozadu a všetky dievčatá na mňa. Tak to akože mega. Lebo som najvtipnejší vtipár, vole. Som najlepší. No poď. Mám punchstick. Poď. Vysadni. Nechoď k nemu, Marek, on ťa dá. Hej, tak určite ma dá. Ježišku, Marek, tento ma dá meč. Ironovi by som skôr povedať. Ty vole. On mi dal ale. Jak som ho zhodil? Rami, už tu nie sú. Dobre sme ich vykylili. Poď tuto na stred, nech je sranda. Rami, ale mám malé HP. Malo HPčka. Je tu ten creeper. On není creeper. Ten tu. No je to creeper, ale není to creeper, lebo on dobre hrá. Aj na týchto ideme? Poďme na týchto, mi bude sranda. Poď, ideme na zelených, ideš so mnou? Na zelených? Áno, poď. Dobre. U nich je jeden. Rami, ide na nás zelený. Idem. Ja viem, to je ten creeper. On odkopáva cestu. A skačem. No dobre, pekne. Tak aspoň ho vypneš. Jeden
jeden blok mi chýba k tomu, aby som dostával cez... Nej, Marek! Ale spadli sme obaja. Som ho dala dole. Ale na čo to tu takto robíš, Marek? Čo? Nemôžem to tak bronzy. Oh yeah, baby. Ironic. No tak čo hovorí niečo do videa? No nevím. Čo robíš prvé? No, nakupujem si věcí. Jako vždycky potřeba. Dám si To jeden stojí na bronzová mis a ja mu to čarujem večne. Dobre, takže si mi dal blok, díky. Idem kúpiť to jedlo. Tak poď, ideme na tých zelených. Ide na nás. Odkopáva. Nechod tam. Odkopáva. Súvaj. Spawnerom na iron. Prestaň súvať. Ježiš, na čo toto robíš? No, jak spadol. No, konečne. Šefinkovi došli pločiky, čo? No. Tak my ideme. Aha, takže zelení sú vypnutí. Nie sú. A zelený tu je. Marek, poď na zelených. Oni nemajú zastávanú posteľ. Tak poďme. Zničiť posteľ treba. Tak ideš? Ideme. Idem aj ja. Však ja u nich. Čo? Však ja už som u nich, len vieš, ty si tak... Poďme chemaka, ja ich budem odpalkovať. No, kebyže chceš vedieť jednu informáciu. Už som ich zničila. Zabij ich hlavne. Uteká tak, kde na stred. Uteká tak, kde preč. Tak ho zabijeme. Vidím, o chvíľku dojde, že to spravil zlú vec. A je tu tento červený. Marek, poď sem rýchlo, tu červený. Oh damn, už idem. Už uteká. Louis Vlog sa volá. No, blbé meno. On uteká. No však hej. Ne! Idem na ňo. Jak do vojdu sme odpalili. My sme mu dali naraz ráno. Romy, On tu dole lieta. musíme všetkých vypnúť a vyhráme. Congratulations. Vyhrali sme, takže ja sa s vami pre toto video lúčim a... Čau, koš. Čau, čau. Vaš.